Ahojte milí priatelia, vítajte opäť na mojom YouTube kanáli, ak ste tu úplne noví, moje meno je Tina a v dnešnom videu by som sa chcela venovať starostlivosti o veľmi suchú pleť. Toto je téma mne veľmi blízka, pretože ja som vždycky mala suchú pleť, ešte aj ako tínedžer som mala výrážky a suchú pleť. A teda v tomto období, keď začína byť trošičku viac sychravo a fúka vietor, vo vnútri kúrime jedno s druhým, moja pleť doslova trpí a počas rokov, ako sa venujem kozmetike, som našla zopár vecí alebo zopár spôsobov, ako sa starám o svoju pleť. A mám tu niekoľko tipov aj pre tých, ktorí hľadajú niečo naozaj hĺbkovo hydratujúce a tiež vyživujúce pre pokožku, aby sa cítila lepšie. A preto by som vám tieto moje tipy chcela dnes zdeliť. Nejdem začínať celkovou rutinou. Čistenie pleti je samozrejme veľmi dôležité. Ja v takomto chladnejšom období veľakrát aj vynechám nejaký cleanser ráno. Myslím si, že pre človeka s extrémne suchou pleťou je to celkom v pohode. Aj keď mnohé cleansere, ktoré používam, majú neutrálne pH a sú veľmi šetrné k pokožke. Ale sú isté postupy, ktoré myslím si, že veľmi vyhovujú mojej pleti, predovšetkým v prípade, že chcem, aby bola v lepšej kondícii, aby na nej neboli šupinky, aby sa necítila jednoducho taká napnutá a veľmi, veľmi suchá. A jedna z vecí, ktorá mne osobne pomáha viac v zime ako napríklad v letných mesiacoch, sú AHA kyseliny alebo exfoliačné kyseliny. Momentálne som začal používať tento toner od značky PSA práve kvôli tomu, že obsahuje kyselinu mandľovú a taktiež kyselinu mliečnú. Toto sú exfoliačné kyseliny, ktoré sú veľmi šetrné voči suchej a citlivej pleti. V minulosti som samozrejme skúšala aj iné typy AHA kyselín, ako aj kyselinu glykolovú a podobne, ale zrovna tá zvykne trošičku rozbalancovať moju citlivú pleť. Preto som bola veľmi zvedavá na tento toner a musím povedať, že sa mi veľmi osvedčil. Používam ho tak 2 až 3 krát do týždňa, čo sa môže zdať možno aj viacej na takýto typ tonera, ale myslím si, že je dostatočne šetrný na to, aby sa dal použiť zhruba 3 krát do týždňa. Je to taká hustejšia vodička, môžete si ho aplikovať aj ako esenciu normálne na pleť, ale ja si obyčajne dám na nejaký tampónik a rozotriem po pleti. Trošilinku štipka, to kvôli kyselenie mandľovej, s tou som mala v minulosti tiež takúto skúsenosť, ale nie je to také, že by to extrémne prekážalo a tie výsledky sú fakt super. Ja osobne práve s kyselinou mliečnou mám dobré skúsenosti. Skúšala som ten Good Jeans od Sunday Riley, čo je, myslím si, že najviac predávané jej sérum. A to bolo fantastické, akorát, že ten samotný produkt stojí okolo 100 eur, čo absolútne nemám záujem toľko platiť za nejaký produkt. Ale toto mi absolútne vyhovuje. Myslím, že to dokonca bolo oceňované nejakým Glamour alebo Birdie, už sa nepamätám. Ale má to nejaké ocenenie, lebo mnohým ľuďom to vyhovuje. Takže keby náhodou ste mali záujem zaradiť nejaký exfoliačný toner do svojej skincare rutiny, určite môžem odporúčať. Inak všetky linky na spomenuté produkty budú pod týmto videom, keby si to náhodou chceli vyčekovať. No a druhý exfoliačný produkt, ktorý mne osobne veľmi vyhovuje, ale je to opäť trošičku taký, že jemnejší exfoliačný produkt. Akože, ak to vaša pleť znesie, môžete použiť aj taký ten červený exfoliátor od značky The Ordinary, ale to moja tvár by to, myslím si, že neprežila. Ale toto je opäť niečo, čo je veľmi, veľmi šetrné, veľmi hydratujúce. A zrovna tieto AHA kyseliny, oni ako keby nielen pomáhajú bunkovej obnove, ale tiež pomáhajú zbaviť vás nejakej šupinkavej pleti. Zároveň sú veľmi rozjasňujúce a taktiež pomáhajú hydratácii. Tento produkt som už spomínala v minulosti, je to od značky Isntree a toto je ich nočná maska, volá sa to, že Clear Skin PHA. Asi by to malo byť určené pre ľudí, ktorí majú problematickú pokožku, neviem, aspoň teda podľa toho názvu, ale toto je maska na večerné použitie, ktorú si dáte ako posledný krok vo svojej skincare rutine a obsahuje to PHA kyselinu. PHA kyselina je jedna z najjemnejších týchto AHA kyselín, takže nie je to vôbec také silné. A toto absolútne necítite, akorát, že tá konzistencia tohto produktu je extrémne hydratujúca. Je tam veľmi veľa aj glycerínu a iných podobných hydratujúcich a zmekčujúcich zložiek. Čiže
napriek tomu, že toto je určené, tá, aspoň podľa toho opisu, na nejakú pokožku, ktorá je, ja neviem, problematická, myslím si, že toto sa bude páčiť komukoľvek a hlavne aj ľuďom, ktorí majú extrémne suchú pleť, pretože toto naozaj pomôže pleti tak sa veľmi pekne napiť. A ešte okrem toho to má aj tie zjednocujúce a rozjasňujúce účinky PHA. Takže ak by ste chceli nejakú nočnú masku, myslím si, že toto je jedna z takých, ktorá mňa najviac oslovila alebo najviac mne osobne vyhovuje ako človek s extrémne suchou pleťou a to hlavne kvôli tomu, že je taká, no jednoducho tá konzistencia je super a ráno, keď sa zobudím, tak cítim, že moja pleť je taká napitá. Čiže a tento produkt určite, určite môžem odporúčať. Jediný zádrhel je tam ten, že je tam trošičku taká, že citrusová vôňa, čo nemusí úplne každému vyhovovať, zrovna ak máte extrémne citlivú pleť, ale teda mňa osobne to nepodráždilo a mohla som tento produkt v pokoji používať. Druhý bod programu sú pre mňa hydratačné tonery, esencie alebo misty, akokoľvek to chcete nazvať, jednoducho vodičky, ktoré sú trošičku hustejšie ako vodička a dokážu pleť hydratovať do hĺbky. Začnem môjim obľúbeným mistom a toto som si zadovážila druhýkrát a je to od značky Claire's a je to ich Fundamental Ampoule Mist. Vynikajúci mist a ak chcete niečo, čo si len tak akože nastriekate na tvár a môžete pokračovať, ak potrebujete v rámci svojej rutiny nejakú hmlu, čo akože nie každý potrebuje, ale ak náhodou ste človek, ktorý obľubuje takéto typy produktov, tento je podľa mňa najlepší a od značky Claire's. A potom spomeniem ešte jeden produkt, ktorý bol, myslím si, že tento rok absolútne najviac vyhypovaný a ja úplne rozumiem prečo a tiež som si to zadovážila druhýkrát. Nemám to ešte otvorené, ale čoskoro to otvorím, keď sa mi minie niečo iné. A toto je produkt od značky Dr. Surekl a je to ich Vegan Kombucha Tea Essence. Opäť, produkt, ktorý nielen hydratuje, ale aj balancuje pleť. Má v sebe humektanty, ale zároveň má trošilinku takú olejovitejšiu, ale zároveň vodnatú textúru. Ale nie je to vôbec masné, toto je úplne že veľmi zvláštny produkt, je to teda ako vidíte dvojfázový produkt, je to také mliečko a vodička v jednom. Fantastický toner slash esencia, mne toto extrémne vyhovuje, má to veľmi veľa antioxidantov vďaka tej kombuči a ja osobne si myslím, že počas chladného a zimného obdobia toto bude obrovský záchranca pre moju pleť. Ja som tento produkt používala začiatkom roku, ešte keď bolo celkom chladno, takže vtedy to bolo super a veľmi sa teším, keď ho opäť zaradím do svojej skincare rutiny. No a produkt, ktorý momentálne používam v rámci nejakej hĺbkovej hydratácie je tento. Ja som zrovna jeden z tých ľudí, ktorí keď si niečo obľúbi, tak sa k tomu vracia viditeľne. A toto je od značky opäť korejskej kozmetiky Tiam a je to ich Snail and Azulen Water Essence. Ja som už veľakrát spomínala túto zložku akože slimačieho mucínu, a ktorý nielen teda hydratuje, ja to v dnešnom videu budem asi veľmi opakovať toto slovo, ale je taktiež veľmi taký, že hojivý pre veľmi citlivú pokožku a okrem toho azulen je tiež extrémne upokojujúci. Takže ak ste náhodou neskúšali nejaký produkt, ktorý by obsahoval slimačí mucín, ja to určite odporúčam. Myslím si, že pre mňa to bol taký, že game changer. Jednoducho, všimol som si veľmi dobré výsledky pri používaní tejto zložky. Či už to bol tento samotný produkt, alebo ten, ktorý som mal predtým od značky Cosarex. Tí majú tiež takú, že slimačiu esenciu. A dokonca v minulosti som použil aj veľmi veľa sér, ktoré obsahovali túto zložku. Čo sa mi ale páči na tomto produkte asi najviac, je to, že pre mňa tento samotný produkt nahrádza sérum, pretože má hustejšiu, takú gelikovú, slizovitú konzistenciu, krásne sa vpije do pokožky, ale skutočne nepotrebujem, alebo nemám potrebu hneď potom použiť sérum. A teda to vychádza aj o mnoho lepšie, teda cenovo to vychádza o mnoho lepšie. Tu máte 180 ml a obyčajne také tie séra s pipetkou sa predávajú po, ja neviem, 50 ml. Toto vám o mnoho dlhšie vydrží celkovo a myslím si, že tie účinky sú viac menej
dá sa povedať podobné. To by boli moji favoriti v rámci nejakej hĺbkovej hydratácie. A pokiaľ máte suchú pleť alebo máte pocit, že vaša pleť je suchá, a to platí podľa mňa aj pre ľudí, ktorí sa nejakou exfoliáciou alebo esenciami alebo sérami nechcú vôbec zaoberať, potrebujete krém. Jednoducho potrebujete sa nakrémovať, keď máte suchú pleť. Myslím si, že to je viac menej jasné pre každého, kto má pokožku na tvári. A ja tu mám niekoľko typov na hydratačné krémy, ktoré som vyskúšala. Jeden z nich je vcelku nový v mojom arzenále, ale spomeniem niečo, najskôr niečo, čo som už spomínala 1 500 000 krát. Je to môj osvedčený produkt a vraciam sa k nemu non-stop, musím ho mať doma. A to je tento produkt od značky La Roche-Posay. Je to ich Lipicar Balm AP plus M. Predávajú to aj v takej väčšej verzii s pumpičkou. Ja to používam normálne, že na večer, na tvár, pretože je to pre mňa osobne jeden z takých najviac hutných, hustých a výživných krémov, ktorý dokáže uľaviť veľmi extrémne suchej a citlivej pleti. Takže toto je mega super. Predávajú aj ľahšiu verziu, tu som používala počas leta. Takže ak je toto pre vás trošičku moc hutné a husté, tá ľahšia verzia bude vhodnejšia pre niekoho, kto nemá rád až takéto husté a hutné krémy. Avšak toto ja používam na večer, pretože som si všimla, že počas dňa, keď si chcem dať make-up, tak zrovna tento samotný produkt nefunguje veľmi dobre pod make-up. Takže toto by bolo na deň skôr pre niekoho, kto nenosí make-up. Ale teda vynikajúci produkt, ja už som si kúpila asi 200 takýchto balení. A pokiaľ máte veľmi citlivú pleť, ale nechcete niečo až také hutné a husté a taktiež chcete niečo také spratnejšie, ja som toto ukradla od môjho priateľa, ktorý používa od značky La Roche-Posay Tolerain. A toto je veľmi taký jednoduchý, základný, ľahší krém, ktorý môže vyhovovať všetkým druhom pleti. Naozaj, myslím si, že toto je ozaj základný krémik pre nejakého človeka, ktorý jednoducho sa potrebuje nakrémovať a nechce, aby jeho pokožka bola suchá, podráždená, akákoľvek. Toto je jeden z takých produktov, ktorý je naozaj veľmi dobre znášaný. Pre mňa je fajn, niekedy nie je úplne dosť, možno na deň, ale mne sa neoplatí kupovať takýto krém, pretože je to strašne maličké pri mojej spotrebe krému. Keď máte ozaj extrémne suchú pleť, nebojte sa krémovať veľa. Akože ja si myslím, že ten pocit nakrémovanej, oddychnutej pleti je to na nezaplatenie skutočne práve, keď je vonku takéto hrozné počasie. Aj keby som mal oželieť make-up, tak sa radšej nakrémujem aj trikrát. Čiže toto je výborný krém, akorát ja by som ho minula asi tak za 2 týždne, takže preto si ho nezvyknem kupovať. Krém, ktorý mne osobne veľmi, veľmi, veľmi vyhovoval a aj som bola smutná, že sa minul, je od korejskej značky Pyeongkangyul. Je to ich Black Tea Enriched Cream. Tento rad od značky Pyeongkangyul je absolútne fantastický. Ak máte unavenú, suchú, šupinkavú pleť, ak jednoducho potrebujete niečo, čo je krásne vyživujúce a čo je ešte extra bonus v tom, je, že tie samotné produkty sú vždy tak krásne zabalené. Jeden produkt, ktorý by som z tohto radu ešte odporúčala, je aj očný krém. Ak hľadáte naozaj krásne výživný očný krém, ten z Black Tea som mala minulý rok a bol absolútne top, aký som vyskúšala. Myslím si, že si ho ešte niekedy určite zadovážim. A ešte taký mini bonus. Momentálne na mojom Instagrame môžete vyhrať ten očný krém od Pyeongkangyul z Black Tea. Spolu s poukážkou na 20 eur na e-shop Skin Lovers. Ak by ste sa chceli zapojiť, určite čekujte môj Instagram a všetky informácie budú tam. No a teraz som si objednala krémik, ktorý som veľmi, veľmi chcela vyskúšať. A ten je od značky Naturium. Je to ich Plant Ceramide Rich Moisture Cream. Krásne hydratujúci, vyživujúci krém. Obsahuje veľa ceramidov, nie je voňavý. Taký typ krému, aký ja obyčajne hľadám. Ale čo sa mi na ňom páči, je to, že tento je super aj pod make-up. Pre mňa osobne toto kombo na zimu je výhra, úplná výhra. Počas zimného obdobia myslím si, že mnohí z nás zvyknú zabúdať na ochranu pred slnkom. Ja viem, že to človeka tak ťahá, že na čo si budem dať SPF-ko, keď je akože 2 hodiny svieti slnko cez deň. Ale pokiaľ chcete svoju pleť naozaj chrániť, alebo používate aha kyseliny vo svojej skincare, SPF-ko je extrémne dôležité. A mám pre vás 2 tipy na vynikajúce SPF-ka, a ktoré myslím si, že môžu sedieť komukoľvek, kto má suchú, zmiešanú,
Ale možno aj iný typ pleti. Ja sama to nikdy neviem úplne ohodnotiť, keďže ja takú pleť nemám. Ale tieto dva produkty mne absolútne vyhovujú. Tento je trošičku hutnejší a hustejší. Je to Daily Go To Sunscreen od značky Purito. Toto je taký krém, ktorý... Keby nebolo extrémne zima, tak stačí, že si bachnem tento a nemusím si dávať žiadny iný krém. Je naozaj krásne výživný. Toto je zase... Oh, tá textúra tohto krému, ja vám to skúsim ukázať, pretože nie len, že je taký vyživujúci, ale je skutočne, by som povedala, sa krásne vpije a zvláčne po košku a vaša pleť je potom ako taká, že glass skin. Mám tu ešte zo pár takých extra produktov, ktoré som dnes chcela spomenúť. Jeden z nich je niečo, na čo ste veľmi reagovali na mojom Instagrame, keď som to zdieľala. A sú to tieto masky na tvár od značky Mary and May. Ja som jedna z tých ľudí, ktorí veľmi, veľmi rád používa takéto plátenkové masky. A myslím si, že málo ktorý produkt, nejaký kozmetický produkt dokáže naozaj napiť vašu pleť takýmto štýlom. Ale nevýhoda plátenkových masiek je to, že sú to drahé, je to iba na jedno použitie. Vždycky ten obal musíte vlastne ešte aj vyhodiť a tak ďalej, tak podobne, hej. Toto sú plátenkové masky, ktoré máte v jednom balení. Je ich tam 30, môžete sa zblázniť, môžete si to dávať aj každý deň trebárs, ale to by som nerobila. Je ich tam 30, máte tu aj takú pinzetku, s ktorou si ich budete nabrať odtiaľ. Samotné masky možno nie sú úplne najlepšie, aké som kedy vyskúšala. Ak by si chceli úplne že fantastickú masku, tak od značky Klairs, čo mám túto vodičku na tvár, tá vyrába vynikajúce takéto masky. Myslím, že tam majú nejakú výživnú a hydratujúcu. Tie sú najlepšie a sú tiež neparfumované. Ale myslím, že jedna stojí okolo 3-4 eur. Tu máte 30 kusov za 20, čiže keď si to prepočítate, tak to naozaj vychádza úplne že parádne. A plus nemáte nejaké extra obaly, ktoré by ste vyhadzovali za každým. Takže toto je super tip, ak ste jeden z takých ľudí, ktorý má rád plátenkové masky práve v zimnom období. Ja som veľmi rada, že tieto mám doma. Sú veľmi dobré, veľmi hydratujúce, obsahujú tiež tea tree, Isentella Asiatica extrakt. Trošinku je tam parfumácia, ale moju pleť to vôbec nepodráždilo. Takže toto je super tip pre ozaj suchokožcov. A potom ešte by som chcela spomenúť túto masku, ktorú najskôr som si myslela, že nebudem až tak veľmi používať, ale veľmi, veľmi rada ju používam. Je to vlastne od tej istej značky, ako som mala tú esenciu. Toto je Snail and Azulen Sleeping Mask. Ja som ju spomínala aj v mojej recenzii najnovšej kozmetiky. Aby som vám o tom istom nerozprávala veľmi dlho, tak vám to video linknem sem do rožku hore. Ak ste fanúšikom zložky slimačieho mucínu, toto je vynikajúci produkt. Akože tá konzistencia je taká zvláštna, že je to trošičku také naťahovacie, to som vám už minulo ukazovala, ale ja toto milujem, keď napríklad idem do vane a nechcem si dávať krém, nechcem si dávať nejaké veľa veci na tvár, ale ja zrovna kvôli tomu, že mám extrémne suchúčku pleť, tak nemôžem si nedať nič, ja si musím niečo dať. A, takže toto mne veľmi vyhovuje, alebo to niekedy vrstvím s inými vecami, fakt akože vynikajúci produkt, ak ste ozaj suchúčky ako hrozienko, toto je super. Ale, a to si myslím, že tieto tri produkty, ktoré spomeniem, budú pravdepodobne v arzenále mnohých ľudí so suchou pleťou. Toto sú takí, že doslova záchrancovia v období, kedy je chladné počasie. V prvom rade La Roche-Posay Cicaplast Balm B5. Toto je ozaj hustá, hutná zinková mastička, ktorú, neviem, niektorí z vás ste mi písali, že si to dávate aj cez deň. Na mňa by to bolo trošku moc hutné a husté práve cez deň, ale na noc. Ak máte veľmi, veľmi citlivú pleť, toto je fantastická vec. Myslím si, že opäť v arzenáli akéhokoľvek suchokožca alebo suchotinky a určite musí byť aj nejaký olejček. Ja momentálne používam tento od značky Galinej. Je to ich prebiotický olejček na tvár. Vynikajúci, veľmi ľahučký, ale krásne, krásne vyživujúci olejček. Ten si zvyknem dávať ako taký, že posledný krok pred tým, ako si idem ľahnúť. Ale tých olejčekov je na trhu veľmi veľa.
Samozrejme, keď používate oleček vo svojej skincare rutine, 100% použite aj nejaký humektant pod ten samotný olej. Nedávajte si, že iba olejček a to je všetko, hej? To by vaša pleť nebola veľmi happy, ale nejaký oleček zaradiť je veľmi fajn. No a nakoniec musím spomenúť asi najlacnejší produkt, ktorý v dnešnom videu mám, a to je vazelína. Vazelína je super. Predovšetkým, ak chcete udržať vlahu vo svojej pleti, ja som vytvorila celé video o tzv. Sluggingu, takže opäť to vám linknem sem do rúšku hore. Znamená to, že pokiaľ máte nejaké humektanty, nejaké krémy alebo čokoľvek, čo si dáte počas večera na tvár, je veľmi fajn dať si trošilinku vazelíny navrch toho, aby ste jednoducho uzamkli tú vlahu v pleti. Ja vazelínku obyčajne používam trošku okolo očí na večer alebo niekde, kde mám nejakú veľmi suchú časť. A čo je vynikajúce, je to tiež produkt, ktorý môžete použiť aj na, ja neviem, odlíčenie alebo ako balzam na pery, rôznymi inými spôsobmi. Takže má doma vazelínku, myslím si, že sa určite oplatí, lebo je to všestranný produkt a fakt, že za tých pár korún, čo za to dáte, neminiete to vôbec rýchlo. A ak hľadáte niečo, čo by bolo vynikajúce do zimného počasia práve na pery, tento produkt môžem 100% odporúčať. Ja som si ho kúpila na vaše odporúčanie. Je to od značky Lanolips 101 Ointment Multi Balm. Tento je vo vôni Coconutter. Vyživujúci balzam, ale taký ťažší. Pokiaľ ste človek, ktorý nemá rád nejaké ťažké balzamy na perách, tak pravdepodobne toto nebude pre vás. Ja to zvyknem používať na noc, ale na deň mi to moc nevyhovuje, lebo je to práve také, že niečo mám na perách, ježišmaria. Zrovna pre mňa skôr na večer, alebo pokiaľ pôjdeme niekde na hory, alebo pôjdeme lyžovať, alebo čo. Ak ozaj chcete nejaký produkt, ktorý aj obsahuje lanolín a naozaj vie vyživiť a aj tak akože uzamknúť všetku vlahu zároveň vo vašich perách, tento produkt môžem 100% odporúčať tiež. OK, dúfam, že som na nič nezabudla. To by boli moje tipy na produkty, ktoré mi doslova zachraňujú kožu v tomto chladnom období. Určite nezabudnite ísť na môj Instagram, kde sa tiež môžete zapojiť do súťaže o očný krém od značky Pyeongkangyul a taktiež aj voucher na Skin Lovers. Dúfam, že sa vám takéto videjko páčilo. Ak áno, tak mi dajte like. Ak ste tu noví, určite sa pridávajte na odber. Moje meno je Tina a publikujem beauty videá na YouTube každú nedeľu o 9 ráno a už čoskoro tu budeme mať aj koniec roka a spolu s ním moje vyhodnotenie všetkých favoritov počas tohto roku. A na čo sa veľmi teším. Takže nezabudnite sa pridávať na odber a tiež sledovať môj Instagram. Majte sa ďalej krásne a vidíme sa na budúce. Čau!